Bublinka, poď. Bublinka, Špinka, Lili. Bublinka, poď ku mne. Bublinka, poď. Bublinka, poď. Bublinka. Bublinka. Poď. No. Bublinka, poď. Áno. Lili. Špinka je tam. Špinka, jo. Toto je Dobre, daj tu na chvíľu preč ruku. Toto je No. Špinka. A toto je najmenší člen. To je Lili. Ľudská, ja to mám na to, no. Poď, Bublinka, poď. Ešte idú za sebou. No poď, Bublinka. No poď. Dobrá, Bublinka. Výborné. No už to ostali iba dve. Najmenšie, paparolík. Teda papalo. Špinka, poď. Ľudská, daj tú ruku preč, prosím ťa, však iba tvoju ruku je vidieť, nič iného. Teraz papa Špinka, rohlík, teda už ne. Mrkvičku si zobrala, Lili. Natočíme Lili, jak papa mrkvičku. Teraz točím iba Lili, lebo papa mrkvičku. A ty čo mamina prišla? Zobrať jej mrkvičku? No, tam je dobré svetlo. Kde sú teraz? Tam je tak krásne vidieť. Už 2 minúty natáčam. Koľko? No. Ja. Dobre, stopni to. Počkaj, ešte dám do 3:00. Ľudská, ja mám tu dole. Však nebudem točiť iba jednu. Keď máme 3. No poď. Špinka, papa, rohlík. Vajtke. Lili. No, kde je ona medzi nich? Dobre, dáme do 3:30, lebo už mám 27, 28, 29, 30.